Čaute ľudia, zdravím z Minecraft TV a vítajte u ďalšieho videa z Minecraftu u Skyblocku. Takže tuto si prepnem pohľad. Takže ako ste si mohli všimnúť, ja už tu mám dom postavený. A aj túto vonku som už začal stavať. Nie je to, nie je to tým, že som už netočil. Ale ja som točil Vianočný špeciál a ešte jeden časť a nepodarilo sa mi ju dať na YouTube. Nie, že by bola príliš dlhá, alebo niečo. Ja proste neviem, proste mi tam nechcela dať, tak som sa na to vykašľal. Tak sa vám chcem oznámiť. Bol by som veľmi rád, kebyže mi napíšete do komentov, či mám pokračovať tým Skyblockom, keďže som vynechal dve časti, aby ste si zase nemysleli, že nejak, lebo určite si môžete niektorí myslieť, že tu som nejak podvádzal, že som toto postavil v kreatíve, všetko a tak. Takže, ak by vám to nevadilo, tak mi napíšte do komentárov tohoto videa. Toto bol iba taký maličký darček, som si dal, to bolo iba toto. Ako vidíte, bublinky, to som mal som iba zlaté jablčko a koláč som si dal, ktorý už zožerem. Takže tu mám ešte minulej časti, čo som robil. V dnešnej časti som tam chcem dostať, ale to bude až v druhej časti, lebo toto mal byť iba taký menší oznám. Takže lúčim sa s vami do Minecraft TV. Ak sa vám video páčilo, no toto nebolo video, takže tu nemusíte ani dávať lajky. No, môžete. Nezakazujem aj dislajky, to je na vás, či sa vám video páči alebo nie. Takže chcel by som alebo nie. No dobre, už nebudem tu okolo toho stále hovoriť, takže lúčim sa s vami do Minecraft TV. Čau.